Vítajte. Dnes sa pozrieme na jednu naozaj zvláštnu chybu v našom myslení. Je to taký malý trik, ktorý náš mozog hrá sám na seba a ktorý dokáže aj tie najväčšie klamstvá premeniť na niečo, čo sa nám zrazu zdá ako úplná pravda. Pýtate sa, ako je to vôbec možné? No, presne na to sa ideme pozrieť. Áno, presne toto je tá kľúčová otázka. Prečo sa lož, ktorú počujeme stále dokola, zrazu začne zdať? No, pravdivá. Ako je možné, že obyčajné opakovanie má takú obrovskú moc premeniť čistú fikciu na niečo, čo cítime ako skutočnosť? Tak poďme spoločne odhaliť túto záhadu. Dobre, poďme na to. Ešte predtým, ako sa ponoríme priamo do tej psychologickej chyby v našej mysli, musíme si najprv tak trochu pripraviť pôdu. A tou pôdou je prostredie, v ktorom sa tomuto efektu darí úplne najviac, a to je svet médií. Média totiž nie sú len nejakým pasívnym zrkadlom reality, ktoré nám ju iba ukazuje. Vôbec nie. Oni ju aktívne konštruujú. A robia to cez 3 hlavné nástroje. Prvým je agenda setting, čiže nastavenie agendy. V podstate rozhodujú o tom, o čom budeme premýšľať. Potom je tu framing, alebo rámcovanie. To nám hovorí, ako o tom máme premýšľať. A nakoniec priming, príprava, ktorá ovplyvňuje, na čo sa pri hodnotení celej tej veci zameriame. Je to taký trojstupňový proces formovania nášho vnímania. A presne táto schopnosť médií neustále nám opakovať určité témy a pohľady nás privádza priamo k jadru veci. K tomu skrytému mechanizmu v našej mysli, ktorý robí celý tento vplyv takým, neuveriteľne silným. A ten mechanizmus má aj svoje meno. Volá sa efekt iluzórnej pravdy. A nie je to nič iné ako kognitívna zaujatosť, čiže taká mentálna skratka, ktorú máme v hlave úplne všetci. Takže čo to presne znamená? No, v skratke je to naša tendencia uveriť nepravdivým informáciám len preto, že sme ich už niekde počuli. Čím častejšie niečo počujeme, tým nám to príde povedomejšie. A náš mozog si túto známosť, túto ľahkosť spracovania pomýli so správnosťou. Jednoducho si povie, aha, toto poznám, to bude asi pravda, aj keď to tak vôbec nemusí byť. Ale prečo? Prečo náš mozog tak ľahko skočí na tento v podstate úplne jednoduchý trik, čo sa to v našej hlave vlastne deje? No, poďme sa na to pozrieť ešte zblízka a ponorme sa hĺbšie do psychológie, ktorá za tým všetkým stojí. Odpoveď sa skrýva v koncepte, ktorý sa volá kognitívna plynulosť. A čo to je? No, predstavte si, že náš mozog je tak trochu lenivý. Vždy si hľadá tú najjednoduchšiu cestu. A informácie, ktoré sa mu spracovávajú ľahko a rýchlo, v ňom vyvolávajú taký príjemný pocit. A presne o to tu ide. A pozrite sa na toto porovnanie. Toto skvele ilustruje. Na jednej strane máme kognitívnu plynulosť. To je tá ľahká cesta. Spracovanie rýchle, informácia pôsobí povedome a tak bum, mozog si povie, že je to pravda. Na druhej strane máme faktickú analýzu. To je tá ťažká cesta. Vyžaduje si námahu, sústredenie, overovanie. No, schválne, 3-krát hádajte, ktorú cestu si náš mozog vyberie častejšie, keď nemusí. Takže v konečnom dôsledku opakovanie vytvára ilúziu pravdy. To je ten hlavný odkaz. Opakovanie totiž posilňuje pamäťovú stopu daného tvrdenia, ale, a toto je kľúčové, úplne oddelenie od toho, či je to pravda alebo nie. A čo je na tom najzradnejšie? Mozog si časom pamätá, že to už počul, ale často zabudne na ten dôležitý kontext. Napríklad zabudne, že to počul z nedôveryhodného zdroja, alebo že to už bolo dávno vyvrátené. Dobre, teóriu máme za sebou. Teraz sa ale poďme pozrieť na to, ako sa táto naša, povedzme si to na rovinu, kognitívna slabina aktívne zneužíva v reálnom svete a bohužiaľ často s veľmi, veľmi škodlivými následkami. A vidíme to naozaj všade okolo nás. Začína to relatívne neškodné, napríklad pri marketingových sloganoch, ktoré sa nám vrijú do pamäti. Potom to pokračuje cez politické kampane, kde sa dookola opakujú jednoduché úderné heslá. No a potom sa dostávame do oveľa nebezpečnejších vôd, do echokomor a dezinformačných bublín na sociálnych sieťach, ku konšpiračným teóriám a v tých najextrémnejších prípadoch až ku kultom. A presne tu vidíme, ako to funguje napríklad pri konšpiračných teóriách. Ich šíritelia veľmi dobre vedia, ako tento efekt zneužiť. Vytvoria uzavreté online skupiny, také tie ozvenové komory, kde sa nepravdivé tvrdenia neustále opakujú. Jeden to napíše, druhý potvrdí, tretí zazdiela a tento kolotoč sa točí stále dokola, až kým sa z klamstva pre členov tej skupiny nestane absolútne neotrasiteľná pravda.
No a v kultoch je tento mechanizmus dovedený do úplného extrému. Tam sa neustále opakovanie rôznych dogiem a presvedčení spája s izoláciou od vonkajšieho sveta. A táto kombinácia je doslova toxická. Účinne to oslabuje akúkoľvek schopnosť kriticky myslieť. To, čo sa opakuje vo vnútri, sa stáva bezpečným a pravdivým a všetko zvonku je zrazu vnímané ako nepriateľské a nebezpečné. Dobre, stačilo o probléme. To všetko znie možno trochu odstrašujúco, ale dobrá správa je, že sa proti tomu dá brániť. Takže teraz sa poďme zamerať na riešenia. Ako si môžeme vybudovať taký mentálny štít proti tomuto typu manipulácie? Existujú v podstate 3 kľúčové kroky. Poprvé, a to je základ, aktívne si overovať informácie. A to nie len z jedného, ale z viacerých dôveryhodných zdrojov. Po druhé, a to je možno ťažšie, je treba si priznať, že aj my sami máme nejaké predsudky. Každý má nejaké svoje obľúbené pravdy, ktorým chce veriť. A po tretie, treba sa vždy pýtať, odkiaľ táto informácia pochádza, kto to hovorí a prečo. Ale viete čo? Zo všetkého najdôležitejšie je asi toto. Už len to, že človek vie o existencii efektu iluzórnej pravdy, je obrovský krok vpred. Je to ako zapnúť si v hlave taký malý alarm. Keď na budúce budete počuť nejaké tvrdenie znova a znova, ten alarm sa môže spustiť a v hlave sa objaví otázka: počkaj, je toto naozaj pravda, alebo to len znie povedomé, lebo som to už 100-krát počul? A na úplný záver mám jednu otázku, ktorá je skôr na zamyslenie. Keď sa teraz tak obzriete okolo seba na informácie, s ktorými sa denne stretávate v médiách, na internete od známych, ktorá z tých často opakovaných pravd by si možno zaslúžila, aby ste ju ako prvú podrobili kritickému preskúmaniu? Odpoveď samozrejme zostáva na každom z nás. Tak zatiaľ majte sa.